Máte niečo konkrétne? Lebo ak ste ma prišli iba ľutovať, tak môžete ísť hneď späť do triedy. Prestaňte s tými súcitnými pohľadmi, robíte to ešte horšie. No tak to vyklopte. Kde to vysielali? V tom ich reflexe alebo v čom? Aj v hlavných správach. Ježišmaria. Prečo ste mi nepovedali, že máte finančné problémy, aby som vám požičala? Prosím vás pekne, to tu vôbec nejde. Ale veď sa za to vôbec netreba hanbiť. Na budúce mi stačí povedať, ja niečo... Žiadne na budúce nebude. Ja to vám ručím. Toto je čo ináč? To je nejaký gel? Alebo čo, nejaký deodorant do vecka? Alebo čo? Čo to tu robí? Nie, to je opatrne. To je naša mravenčia farma. Čo? No my robíme s deckami jeden úžasný projekt a toto je farma. Čiže to ste vydovliekli tie prekliaté mravce do školy? Nie, nie, nie. Dovliekla ich Julka. To je jedno, ako sa dostali mne do kancelárie. Aha, no veď sama tak, že... Viete, čo to je úplne jedno. Len aby ste vedeli, hej? Keby ste tie prekliaté mravce nedovliekli do školy, tak sa mi nedostanú do hlavy. Vám sa dostali do hlavy? Nie do mojej hlavy. Do hlavy toho medveďa. Ma to svrbelo, ma kúsali. Ja som si kvôli tomu tú hlavu toho medveďa musela dať dolu. A preto ma všetci poznali. Takže vďaka tejto vašej prekliatej farme ja mám celosvetovú hanbu. Ale celosvetovú nie, možno tak celoslovenskú. Ježiš, to ste ma upokojili. Berte si to. Berte si tú farmu a vypadnite. Áno, áno, prepáčte. Išla do roboty. Si ma mal zatvoriť, to skrýde si ma mal zatvoriť. Tam by si sa nezmestila. Nie, prisám, že ja to vybavím. Ja niečo vymyslím, ja nás zachránim. Sľubujem, Tamarka. Ty už nič nevybavuj. Nič. Nič. Máš to zakázané. Rozumieš? Rozumiem. Bolo to až také zlé? Bolo. Bolo to príšerné. Ani zmysel pre humor mi nepomohol. Zajtra na to už všetci zabudnú. Čiže ako ďaleko je zajtra? Takých 15 hodín. Aj 15 sekúnd je veľa. Ja som na vine. Nemala som sa púšťať do toho hazardu. Toto sú dôsledky. Tamarka... Mám pre teba aj dobrú správu. Ukáž. Vážne? Mhm. Chceš to počuť? Akú? To najhoršie už máme za sebou. Dobrý deň, pani riaditeľka Bobuľová. Prosím vás, máte na nás pár minút. Čo hovoríte na celú kauzu ako riaditeľka školy? Bez komentára. A si uvedomujete, že ste zneužili šampionát a nelegálne podnikali? O nie, my sme nič nezneužili. A zlé svetlo, ktoré vrhá táto kauza s nelegálnym maskotom na vašu školu? A čo na to rodičia vašich žiakov na vašu prezentáciu? Takto, celé je to trochu inak. Pán Babula, tak to teraz zhrňme, hej? Boli ste prichytení vy a vaša manželka priamo pri čine, dokonca v maske nelicencovaného maskota. Utiekli ste, potom ste sa mňa snažili ešte aj podplatiť. Čo na tomto môže byť inak? No, je to tak, že my sme na seba chceli upozorniť. Blahoželám, to sa vám podarilo. Ďakujem. Prosím. Pretože aj zlá, negatívna reklama je reklama. A my s manželkou práve, že máme radi hokej, my ho dokonca aj podporujeme. A celé to bola veľká reklama na charitatívnu akciu, ktorú spoločne chystáme. Ja a moja žena, riaditeľka tejto školy.